Pode. Môžeš, poď. Kým čakáš, miešaj loptu. Nemáš koniec, poď. A zrýchli. Dobre. Zrýchli, zrýchli, tak to budú si náš sprint. Poď. Dvoma rukami. Zasekávačka, to je ono. Backendová, to je ono. Poď, forendová. Tak a poď do zakončenia. Vy hlavu. Pekné zakončenie. Poď, obehni si to. Plný sprint. Plný sprint. To je štafeta. Budeš mať čas vydychovať. Backendová. Dobre, poď, forend. A dvihni hlavu. Obehni to už. Sprint. Brankári sa vymenia. Prvé kolo. Už? No. Ďalej? Má ísť ďalej?